Čaute. Čaute. Takže, jedna dôležitá vec. 40 000 krokov. Počujete dobre? 40 000 krokov. 2 zápasy odohraté na 18 jankách a oni spravia 40 000 krokov. To je v reále plus minus sa bavme 30 km nachodených. A teraz Miambo tam musí byť, pretože tie nohy, to telo dostáva neskutočne zabrať. A my sme to teraz videli s Jankom v reále, že Janko? Áno. A tí ľudia to zažili v reále, ako vlastne fungujeme, že ich učíme, aby sa nebali to používať pred výkonom. Učíme ich, ako to spraviť po výkone, zmiešať obidva dokopy a aspoň 2-3 razy to do noci, kým ide človek spať, natrieť a tak použiť. A verím tomu, že v Mexiku na majstrovstvách sveta 10 dní im to bude len pomáhať, takže zatiaľ toľko. Čaute.